moje jméno je Antifaz, zdravím z ďalšieho videa news. Dneska vám ukážeme laktany. A je tu so mňou Verčoš. Ahoj. To sa dostal na nejakú skalu, to ty koko, že... Či čo? Neviem ako som tu vyšla, nevadím. A nevidíme sa, áno. Je to tak, že? Nevidíme sa vôbec. Já taky jsem vlezl na nějakou horu. Asi na tu nejvyšší, co tady je. A tu sa nesmie, ako vidím. No, to už. A ešte do toho hore prejdeme. Tiež nejaká hora. A tu sú ostne. To je pekná vec, taká, že čo? Áno, lagi. Můj kon se zabil. Takže ideme sa pozrieť na tie lachtany, hej. Je tu lachtani. Tuto ich vidíte, ako sú pekný. Nestojí to náhodou tá loď tam? Sa Jo. tam stala. Stojí tam. Divné. No čo kúpim? Tá čierno modro sa mi páči najviac. Takže kúpime si sivého, bieleho, alebo nejakého divného, potom nejakého ďalšieho sivého, alebo nejakého bieleho ďalšieho sivého. Nejakého vlastne hnedého, alebo čierneho, alebo hnedého. Akého si nakúpim? Čierneho si kupujem. Ahoj, Fero! Jak sa máš, Ferinko? Nemám toto, sorry. Zachraňujeme toto. To som drbla. Ouch. Kde si? Já stojím vpravo od toho Seal Adaptation. Aha. Od toho chlapa. No já tě pořád nevidím. No ani ja? To čo je? Čo má byť? Au. Si nesmí. Čo má byť? Si nesmí. To je nepěkné. Ten má velký ruce, ježku. Blech. Uah. Jsem skoro profesionálně prokličkovala ty rampouchy. Kdybych mě nerazil. Vidíte, ako tá loď pekne stojí. Je to úžasné. Úžasný pohľad na to pozerať. A tu sú lastaníky. To pekné sú. Au. Tady nemůže být nějaká černá taška. Já chci černou tašku. Vidíte tu toho army. To sú army. Krásne, maličké veci. Lastaníky. Poďme tu šibe. Asi vidíte, kde to je presne, takže musíte ísť do Jorviku, ako je Forgotten Fields. Čiže takto, pozerajte sa, samozrejme. Sorry, že žerem, hej.
Au. A ostina. Do zeme. No. Vidíte, tam máte spiacu dovu. Jen tam. Tam je tá vec, čo je strašne čierna, že čo? Tak to pojete dole. Vidíte? No to je prepojené. Au. Aha, korene sú prepojené. Mně už je tu zima, jdu pryč. No vidíte, jaká je černá? To je, keby bola černo. To také sily sú. To sme robili. Že? My to robili. Co? Prepojali. Toto, prepojovali. Můj kůň umí chodit po vodě. My vieme chodiť po vode. Ostatní nevedia. A konský trh asi nebude. Zase. Až příští týden na Steve Farm. Za Farm. A tak. Ve Stevie Farm, za Stevie Farm, po Stevie Farm. Mastere, že tě nevidím. Já tady kroužím kolem spící vdovy. Hé? Jdem se pozrieť. A tam je voda. A ladí. A drbla som rovno z tohto. Houbičky. A sakra, padám. Dobre, vypadám. Houbičky. Ja tu nevidím, než. Asi si tu není. Houbičky. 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 Spěcu doma. Au. Já lítám. Já umím lítat. Šutre, nějaké zlozem, nějaké bytí. Jo. Já jsem se... Takže asi dneska všetko. Áno, mám Fjorda, viete o tom, hadám. V minulom videu si to videli, hadám. Teraz hovorím stále hadám, vidíte to. Hadám. Takže uvidíme sa na budúce. Zase je to nič suchá jazda, bože, news, no čo už, ale tak. Takže majte sa, uvidíme sa, až kedy sa uvidíme, v ďalšom stredu, že? Alebo pri rejsoch, ktoré budú vždycky sobotní bať, takže sa tešte na to. Takže papa. Ahoj. Ahoj. Ako sa nevidíme, no. Čauko. Čau, čau.